Koncert zastrešil konzulát Slovenskej republiky spolu s miestnym farárom Richardom Bakerom a vedúcim hudby Markom Pakom. Manažérka farnosti Lisa Calabres vybavila pre chlapcov ubytovanie priamo v amerických farských rodinách a sprevádzala zbor pri spoznávaní New Yorku. We are endeavoring to continue to build up our connections to Slovakia, especially culturally, as well as in faith. So to have the choir here is a great statement of our continuing work. All the families tell me they've never seen children be so polite and so respectful. Their English is wonderful. So that was a big treat for me and a pleasure to see the little faces in Times Square looking up at the lights. It was wonderful. It was a wonderful experience. V zbore sú vďaka širokej škále rôznych vekových kategórií zastúpené všetky štyri hlasy výlučne chlapcami. Pre mňa tento zbor znamená oficiálne celú moju umeleckú kariéru a neoficiálne moje dieťa a moje všetky deti. Mne sa veľmi páčia veľmi milí ľudia, ktorí sa o nás pekne starajú, rodiny sú skutočne fantastické. Je to naozaj multikulturálne mesto a veľmi ma to fascinuje. Zažili sme krásnych ľudí, sme stretli tuto vo farnosti Slovákov, ale aj Američanov. Na New Yorku sa mi páčilo všetko. Obrovské mesto to je. Takže som bol veľmi unesený. Po koncerte nasledovala recepcia s typickými slovenskými jedlami. Aby tí mladí si spomenuli na nás, že aj tu na New Yorku máme ešte stále kontakty s našou kuchynou na Slovensku. Veľmi, veľmi, veľmi krásne spievali. Boli sme dojatí. Koncert bol úplne úžasný. Bol breathtaking, dých vyražajúci. Podobné akcie sa v kostole svätého Jána Nepomuckého chystajú aj v budúcnosti v rámci prepájania americkej a slovenskej komunity.